V okrese Rimavská Sobota približne 5 km od okresného mesta leží obec Zacharovce. V dedinke s vyše 400 obyvateľmi prináležia tri pustatiny – Baránička, Putnoky a Zlatná. Prvá písomná zmienka siaha až do 14. storočia, kedy obec osídlili roľníci, kováči, vinohradníci a pestovatelia ovocia. Od tej doby sa Zacharovce neustále menili a tento trend si zachovali dodnes. Už 16. rok je prvou dámou obce Ružena Gembická. Tá sa hneď po zasadnutí do kresla starostky spolu s obecnými poslancami pustila do riešenia dlhoročného problému s nedostatkom pitnej vody. Prvou veľkou investíciou tejto obci bolo vybudovanie vodovodu s klenovskou vodou. Čo sa podarilo v priebehu prvých dvoch rokov môjho pôsobenia na post starostky, odtedy v obci nemáme problém, pretože nedostatok pitnej vody, vyschnuté studne v takýchto horúčavách veľmi zaťažovali obyvateľov samozrejme. Po tejto investícii sa v obci rozbehli ďalšie projekty. Za pomoci grantov zrekonštruovali obecný úrad, ktorý sídli v budove bývalej školy. Úplne novú tvár získal aj kultúrny dom, ktorý chce samospráva odovzdať v septembri. Zacharovčanom túto udalosť pestrí bohatý kultúrny zážitok. Ďalším našim úspechom bolo vybudovanie detského športového ihriska, pretože sa tešíme, že mladé rodiny z miest, keď v období socializmu bol trend odchádzať žiť do mesta, sa vracajú do obce, že sa nám obec omladzuje a chceli sme tiež týmto podporiť naše deti, aj našu obec, aby bola atraktívna aj tým, že budú mať deti pekné športové ihrisko. To sa nachádza tu pri obecnom úrade a veľmi radi ho využívajú mamičky s deťmi, aj väčšie deti, pretože tam máme aj basketbalový kôš, takže slúži to pre všetkých. Obec a jej vedenie sa môže pochváliť aj záchranou národnej kultúrnej pamiatky v podobe gotického kostolíka reformovanej cirkvi z 15. storočia. Budova bola dlhú dobu v havarijnom stave. Samospráva však urobila kroky na získanie kostolíka do vlastníctva a pustila sa do jeho záchrany. Zrekonštruovaná dominanta Zacharoviec bude určite veľkým lákadlom pre turistov. Starostka by spolu s poslancami pri kostolíku rada vybudovala vyhliadkovú vežu, ktorá by zároveň slúžila aj ako zvonica. Strecha bola v dezolátnom stave, múry boli úplne rozpraskané, otrhnuté, čo je aj mediálne známe. Spadla veža, ktorá sa zrútila, tým pádom strhla zo sebou časť múriva, poškodili sa základy, ale s grantom Ministerstva kultúry každý rok sa nám darilo určitú etapu prác spraviť. A už ako uvidíte sami potom na záberoch, máme novú strechu, už všetky tie havarijné stavy sú asanované, porobené, je vyomietaný zvonka kostolík, takže už začneme s rekonštrukciou. Budúci rok by sme teda chceli začať už so samotnou rekonštrukciou kostolíka znútra. Ďalšou z mnohých noviniek v obci je nové dôstojné pietné miesto na tamojšom cintoríne. Vedie k nemu nová prístupová cesta a nechýba ani dostatok parkovacích miest. V Zacharovciach nezabúdajú ani na najmenších obyvateľov. Deti sa okrem spomenutého športoviska môžu zabaviť aj v skrášlenom parku, ktorému dominuje dvojkríž. O jeho výstavbu sa postaral miestny odbor Matice Slovenskej, ktorý v obci organizuje vydarené akcie. Tento rok by okolo parku malo pribudnúť nové oplotenie. To však nie je jediný projekt, do ktorého sa vedenie Zacharoviec plánuje pustiť. Máme tu ešte zo socialistickej doby postavené chodníky z tých betonových kociek časti obce, ktoré neboli dokončené. A keďže obec sa rozvíja a je tu veľký pohyb aut, ako vidíte aj vy, že stále nejaké autá chodia, mamičky kočikujú, detičky, deti sú po ulici, starší ľudia idú na nákup, tak sme sa rozhodli, že potrebujeme dokončiť výstavbu chodníkov a budeme to realizovať ešte tohoto roku v celej obci. Mali by sme teda mať už zabezpečené chodníky až z dolného konca až po cintorín, aby sa mohli obyvatelia bezpečne pohybovať. Aj starší, aj mladí, aj deti. Viete, keď prechádzajú cez obec. Pod obec patrí aj romská osada, ktorá sa nachádza na pustatine Baránička. So zánikom poľnohospodárskeho družstva ostalo približne 50 obyvateľov bez vody či elektriny. Samospráva však kritickú situáciu vyriešila.
Obec Zacharovce je moja srdcová záležitosť, tak vám poviem, že veľmi mám rada túto obec, tu som sa narodila, tu som vyrástla, tu som sa vydala, tu som ostala. Poznám všetkých obyvateľov a mám ich rada a záleží mi na nich. Záleží mi na tom, aby sa táto obec rozvíjala, aby sa tu ľuďom žilo dobre, aby boli spokojní. Isté, že nie je to jednoduché, pretože sme malá obec a aj čerpanie grantov je tým obmedzené. Ale takýmito postupnými krokmi myslím si, že našu obec dostávame stále na vyššiu úroveň, čo mi potvrdzujú aj obyvatelia z miest, alebo aj cudzí obyvatelia, dokonca aj kontrolné orgány, keď sem prídu na kontroly, tak sú prekvapení, že taká maličká obec, aká pekná. Pokojná dedinka Zacharovce tak v posledných rokoch zažíva veľký boom. Obec sa každým rokom skrášľuje a rozvíja. To v spojení s výbornou polohou blízko okresného mesta robí zo Zacharoviec lákavé miesto na život.